Tak to bude hrať aj Zuzka Hozlárová, slovenská harfistka. Harfa na scénu! Snažila sa a nepodarilo sa roztrhnúť tú strunu. Už aj to sa stalo. Vy tu vlastne namiesto dubkania používate tie ruky na tlmenie. A že? To je to hrabkanie a na tej veľkej sa samozrejme aj trošku dubka na tlmenie. Zuzka, ja som sa chcel iba opýtať, o harfách sa hovorieva alebo traduje, že sa veľmi často musia ladiť. Je to naozaj tak? Je to tak, dokonca Igor Stravinsky povedal o harfistoch, že harfisti strávia 90% života ladením harfy a 10% života hraním falošne. Na rozladenej. Takto vám hrala na naladenej a veľmi krásne to urobila Zuzka Hozlárová, slovenská harfistka. Ďakujeme, Zuzka, veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujem.